Je tu ďalší diel série Program budeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor v kapitole matematika a na rade je level číslo 4. Mám zadané nejaké číslo a z každej číslice mám urobiť druhú mocninu. 9 na 2 je 81, 1 na 2 je 1, 1 na 2 je 1, 9 na 2 je 81, 6 na 2 je 36, 4 na 2 je 16, 1 na 2 je 1. Malo by to byť jasné, takže vstupom bude nejaké číslo. Aby som mohol použiť metódu split na to číslo, tak musím ho najskôr premeniť na reťazec. To robím pomocou funkcie string. Tak to dostanem reťazec z toho čísla. Keby som si to vyskúšal, tak nevidím tu tie uvozovky, ale musíte mi veriť, sú tam uvozovky, môžete to vyskúšať, dajme tomu konzole pre Google Chrome. Takže máme reťazec a teraz ten reťazec môžem rozdeliť na jednotlivé číslice. Opäť to bude pole reťazcov, pole, keď to tam nazveme, pole reťazcových číslic. Ukážeme si aj to. Opäť tu nevidíme tie apostrofy okolo tých číslic, ale sú to reťazce. No a teraz použijeme metódu map a na každú to číslicu použijeme nasledovnú funkciu, nasledujúci callback. Aj keď sú to reťazce, keď použijeme operátor krát, tak JavaScript to premení na čísla, takže dostaneme tú druhú mocninu. Môžeme si to ukázať znovu. Už máme to, čo sme v podstate chceli, len ešte musíme z toho urobiť číslo. Tak reťazec z toho urobíme pomocou metódy join. Ale keď to vyskúšame, je to reťazec, takže nám to ešte dáva chybu, tak musíme to premeniť na číslo. Takže number. A už by to malo byť teraz v poriadku. Vyskúšame si to a všetko je tak, ako má byť. Končím túto pekelne dobrú lekciu. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata.